Tak znova 22. marec 2018, Ostrý vrch. A máme tu také dva tieto body triangulačné, 896 metrov nad morom. A takto sa pozrieme na kúsok Krížnej, takže pohľad na Krížnu. No, keby som bol správcom lesa, tak tu urobím lepší výhľad, ale našťastie je marec a vyzerá to takto, čiže celá tá kaldera, nie kaldera, pohorie, veľká fatra. A takto, takže pozrieme si to ešte raz.